spoločné bývanie s rodičmi. Rodičia prišli do veku a tým, že nie sú z Bratislavy, tak ich potrebujem mať trošku bližšie. Si žiada dostupnosť na diaľnicu. Vážne to myslíte? Ja to myslím úplne vážne, nakoľko som projektový manažer, ktorý veľmi často cestuje. Len na toto všetko treba mať celkom odvážny rozpočet. Mali by sme sa zmestiť do nejakých 300 tisíc. Premiérové nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.